to... A budem rozmýšľať to, čo si mi hovoril o tých blondinkách, no, hej? No a tam je Kvotinková, to... prosím, pekne. Kde je? Oleba, no, pozrite sa, teraz sme o nej hovorili. No, aha, vidíte. Ona je najkrajšia. No, dobrú Marič. Dobrú Marič? Dobrú Marič. Prosím, ja to nepovedz. Kokos, dobrú Marič. V prípade, že by si ju niekedy v živote stretol sám, tak jej to povedz ty. Dobre? Nie, ale nebuď meký, to nie len mne tu na priteľke rozprávať. Budú prekvapča a ide Madriane k Modrikovej povedať, že má peknú piču.